Živnostníci, samostatne zárobkové činné osoby a dobrovoľne poistené osoby majú opäť o jednu povinnosť naviac. Suma poistného na sociálne poistenie za január 2017 už v novej výške, ktorú musíte zaplatiť do stredy 8. februára. Dôvodom zvýšenia odvodov do sociálnej poisťovne je zmena minimálneho vymeriavacieho základu pre platenie poistného od januára 2017. Ten sa zvýšil na 441,05 €, kým do decembra bol vo výške 429 €. Platba poistného pre SZČO, ktorá platí poistné z minimálneho vymeriavacieho základu, sa zvýšila zo 142,20 € na súčasných 146,35 €. Teda tam bol nárast o 4,15 €. Sociálna poisťovňa upozorňuje samostatne zárobkovo činné osoby, že pri platení poistného sú povinné uvádzať variabilný a špecifický symbol. Variabilný symbol je 10-miestne číslo, ktorému bolo pridelené sociálnou poisťovňou, a špecifický symbol označuje obdobie, za ktorú ten živnostník uhradza platbu. Tieto identifikačné údaje s novou výškou platby poistného by si mali SZČO nastaviť na trvalých príkazoch vo svojej banke. Upozorňujeme všetkých tých, ktorí majú trvalý príkaz v banke, aby si tento trvalý príkaz zmenili na správnu sumu, pretože v prípade, že pošlu sumu nižšiu, tak u nás budú evidovaní ako neplatiči alebo teda dlžníci a budeme urgovať zaplatenie tohto poistného alebo doplatenie tohto poistného. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.